Pred chvíľočkou ste mohli vidieť úvodnú zvučku alebo pozvánku na festival lokálnych televízií Zlatý žobrák. Presne o tomto festivale sa budeme rozprávať aj v tejto chvíli. V našom štúdiu už preto vítam riaditeľku festivalu Evu Dekanovskú. Pekný večer. Dobrý večer. Ako naši diváci mohli už počuť, tento rok sa uskutoční jubilejný 20. ročník tohto festivalu. Môžeme si na začiatok povedať, čím je tento festival unikátny? Vrátim sa k vašej otázke, ale upútala ma teda zvučka Košického filmového festivalu, lebo to je súčasť festivalu lokálnych televízií a všimla som si, že tam nie je pozvánka do Kultúrparku, takže tie premietania sa konajú v dvoch priestoroch, v Star Century Cinemas, v OC Galéria a v Kultúrparku. A k tej otázke vašej, áno, máme 20. výročie, mali by to byť veľké oslavy, no budú primerané financiám, ktoré na to máme tento rok. A je to naozaj unikátny festival, pretože je jediný v Európe a pokiaľ mám vedomosť, tak aj vo svete. A vlastne vďaka nemu sa Košice stali takým nepísaným hlavným mestom lokálnych televízií, kde teda každoročne sa schádzame na tom podujatí, ktoré sa volá festival lokálnych, Medzinárodný festival lokálnych televízií. Keďže tento festival je predovšetkým o filmovom umení, v akých žánroch a aké typy filmov budú premietnuté počas festivalu? Tá filmová časť je len jedna časť a vlastne je dvojaká. Je súťažná časť, tá sa volá súťaž o Zlatého žobráka, kde filmy súťažia v troch sekciách. V sekcii mladý autor, v sekcii produkčná spoločnosť a v sekcii lokálna televízia. A potom je tá filmová časť, ktorá je v kinách a tam sú vlastne už produkcie lokálnych televízií zmiešané s profesionálnymi dokumentmi z celej Európy. Ale okrem tej filmovej časti má festival ďalšie časti. To sú pracovné stretnutia, to sú panelové diskusie, to sú prezentácie a v neposlednom rade aj kultúrne podujatia. Naši diváci už môžu vidieť ukážky z festivalu. Jednak ako prebieha možno aj v zákulisí tento festival. Spomínali ste, že je to naozaj jediný takýto festival v Európe. Zúčastňujú sa ho umelci z celého sveta, dá sa povedať. V tomto roku akí zahraniční filmári sa zapoja? No, myslím, že je to klasika. Možno tá rôznorodosť krajín tým, že sme sa dostali na internet, tým, že sme v tomto roku prvýkrát vstúpili do jedného systému, cez ktorý prihlasujú filmy rôzne krajiny, autori z rôznych krajín, tak tým pádom ten rozsah krajín je oveľa väčší ako po minulé roky a sú tam unikátne príspevky, ja neviem, príklad z Pakistanu, z Izraelu, z Číny, z Japonska a takéto exotické krajiny sa nám striedajú. Zapoja sa tento rok aj Košičania? Košičania sa môžu zapojiť ako diváci. To je, myslím si, že ten najpohodlnejší spôsob zapojenia sa. Takže radi ich privítame v kine, ale kľudne môžu prísť aj do Kultúrparku, kde stačí sa zaregistrovať a môžu sa zúčastňovať všetkých častí programu festivalu. Ale ja vás zase na chvíľu preruším. Inak toto sú obrázky z minuloročného premietania filmu autorov Šajnerovcov, ktorí pochádzajú z Košic. A film sa premietal v synagóge, čiže bol spojený aj s nejakým výkladom o tom, akú má históriu synagóga. Bolo to celkom zaujímavé podujatie a bolo to také, že bol to taký nultý bod celého minuloročného programu, ktorý bol mimochodom mimoriadne bohatý, lebo bol rok 2013. A ešte jednu vec. Asi vypnime obrázky. Ja tu mám pripravenú takú cenu pre diváka, ktorý nám zavolá a na niečo sa spýta. Veľmi jednoduché. Čokoládky a džem. Predpokladáme, že môže sa opýtať na niečo ohľadom festivalu, ak vás divákov niečo zaujíma na... Celé
ohľadom programu, ale možno filmov. Buď zaujíma, alebo možno majú nejaké postrehy, alebo možno sa čudujú, že nič nevieme o festivale, alebo naopak mali dobrú skúsenosť. Možno Marika, ktorú som veľmi dávno nepočula, zavola, alebo niekto, kto prekvapí. Takže čaká cena. Môžete pokojne volať na naše telefónne číslo 7979114. No a pokiaľ im niekto zavolá, tak my sa budeme rozprávať aj ďalej. Možno aj v súvislosti s workshopmi, ktoré ste v krátkosti spomínali, aké budú tie tohto ročné. Sú to skôr panelové diskusie a sú to témy, ktoré viac menej hýbu Európou. Takže budeme hovoriť o tom, či digitalizácia pre lokálne televízie znamená šancu, alebo naopak zánik. Budeme hovoriť o tom, ako extrémizmus zasiahol svet a aká by mala byť úloha médií pri tejto téme. A budeme mať veľmi zaujímavých diskutérov v tejto panelovej diskusii, pretože zúčastní sa jej americký veľvyslanec Theodor Sedlik a zúčastní sa jej izraelský veľvyslanec Ben Cvi, pán Mesežníkov, Grigorij Mesežníkov z Inštitútu pre verejné otázky. Potom tam budú zástupcovia Srbska a pripravujeme ešte ďalšie krajiny. O chvíľočku sa môžeme k tejto téme vrátiť, ale na telefónnej linke už máme diváka. Pekný večer komu? Pekný večer, tu je diváčka zo Starého mesta, pani Anna. V tejto chvíli máte priestor opýtať sa na niečo ohľadom festivalu, nech sa páči. No tak to, čo ste spomínali, tých hostí, že či aj teraz budú z Pakistánu alebo z tej Číny, z Japonska, či tiež sa bude v synagóge, tiež či bude nejaký program, alebo či teraz náhrada za tú synagógu je Kultúrpark. Čiže na ktorých miestach? To premietanie bude na dvoch miestach v Kultúrparku a tam si môžete vybrať buď to premietanie súťažných filmov alebo premietanie dokumentárnych filmov. Čiže dvojaké filmy zo súťažnej prehliadky a filmy z nesúťažnej prehliadky. A čiže druhá časť filmov bude... Prosím? Že to bude ako nejaká permanentka? Nie, môžete prísť, len sa nám zaregistrujete za registračným pultom, dáme vám vysačku účastníka a môžete sa pohybovať v priestoroch a vybrať si, čo sa vám páči a kde sa vám páči. Aha, no ďakujem. Takže no a druhá časť bude v kine. Áno, no kino bolo aj minulého roku, ale z toho roku synagóga nebude? Nie, nebude. Takže to je tá zmena. No nie je to zmena, lebo tá synagoga bola takže mimo. Aj prvýkrát bola a viac menej. Nehovorím, že naposledy. Možno, že urobíme ešte nejaké premietanie opäť niekedy v nejakých ďalších ročníkoch. Hej, že v tej synagoge som ešte nebola, takže to by bola príležitosť tam ísť. Treba sa obrátiť na povolaných. Neviem, Milana Kolcuna, alebo na koho? Zrejme. Hej. Ďakujem pekne. Ďakujem. Verím, že vám táto odpoveď stačila. My vám ďakujeme, že ste zavolali a prajeme ešte pekný večer. Ale cena večer. Je... Nepredstavila sa nám. Cena, tak môžeme ešte pani? Predstaviť, čo získať. Hej, Anna. Anna. Dobre, necháte nám adresu, číslo, neviem, ako to nám, robíte. To nám, produkcii. Dobre, takže cena je vaša. Ak by sme sa naspäť vrátili k tej panelovej diskusii, o ktorej sme sa rozprávali, čo bude takou hlavnou témou všetkých panelových diskusí, ak by sa to dalo zhrnúť? Dá sa to zhrnúť len do toho, čo som povedala. Sú to témy, ktoré hýbu Európou. V tomto roku digitalizácia, extrémizmus a povedzme taká retrospektíva Európskej únie, ako sa nám darí po 10 rokoch od vstupu najväčšieho počtu krajín do Európskej únie. Naši diváci môžu vidieť ďalšie zábery, môžeme si ich aj predstaviť. Hej. Toto je hudba, ktorá sa volá, volajú sa tamburáši a sú z Nového sadu. Hrajú taký folk a toto bola produkcia z minulého roku, kedy sme mali niekoľko hudobných telies a rôznych iných umelcov sme mali v Rodošte. A boli tam také veci, že jeden známy mi povedal, že škoda, že sa to tak rýchlo
všetko odohralo, že tam boli také veci, ktoré si zaslúžili sami o sebe väčší priestor. Bol tam napríklad Zmicer Vajuškevič, to je bieloruský pesničkár, úžasná produkcia, zaslúžila si možno väčší počet divákov a jeden väčší priestor, možno samostatný koncert. Bolo tam divadlo zo Starej Pazovy, úžasné. Neviem, či máte, asi nie, nejaké takéto ilustráky. A tiež to bolo niečo, čo Košičania ešte nevideli a bolo tam toho viac. Tak. Škoda toho roku, máme pocit, že sa tak rýchlo zbehol a že sme odpraskli niektoré veci doslovne. Môžeme si ešte tak na záver, keďže nám ostáva ešte chvíľočka, spomenúť, aký program je pripravený v rámci záverečného ceremoniálu. Tak záverečný ceremoniál je vždy svojím spôsobom prekvapenie, najviac pre mňa. Lebo ho pripravuje tým ľudí, ktorí ja počas toho posledného týždňa nevidím a pripravujú ho úplne separátne od toho, čo sa deje na festivale. A vlastne ja hovorím, že viac menej nikoho nezaujíma, aký bol ten festival a čo sa na ňom dialo a čo pekne sa odohrávalo. Ale každý sa teší na záverečný večer a potom hodnotia celý festival podľa toho, či sa vydaril alebo nevydaril. Takže to je jediná časť festivalu, pri príprave ktorej sa ja nezúčastňujem a je to naozaj prekvapenie pre mňa. A už som skúšala nejaké také informácie získať, ale povedali mi, že definitívne nemám nárok. Ale viem, jedno prekvapenie viem, lebo viac menej sme ho organizačne pripravovali. A je to tým, že v piatok do panelovej diskusie nám prídu dvaja diplomati, tak na sobotu sme pozvali amatérskú diplomatickú kapelu, ktorú doplňa ďalší, napríklad primátor Banskej Bystrice, Gogola. Neviem ani, kto tam bude, ale pôvodne sme mysleli, že nejakí Košičania ich doplňa, možno srbská muzika. Núka sa zaujímavá produkcia a tešíme sa na ňu. Tak toto by mohla byť taká, že zvláštnosť toho večera. Okrem toho, samozrejme, myslím, že to bude jeden naozaj audiovizuálny sviatok. Určite tá panelová diskusia nebude jedinou, ktorá zaujme, keďže ten program je naozaj bohatý počas niekoľkých dní. Mňa by možno aj viacerých divákov zaujímalo, keďže to je 20. ročník. Bilancujete nejako tých uplynulých 20 rokov? Respektíve 19? Bilancujeme svojím spôsobom, bilancujeme pôvodne. Ono to záleží aj od financií a tento rok je, úprimne poviem, mimoriadne biedny a viac menej ten počet sponzorov, ktorých máte pri podujatí a ktorých logá vidíte, je prednaznačením toho, ako sa darí festivalu. A to, že ich máte desiatky, to neznamená, že máte toľko peňazí. To je skôr výrazom toho, že po akých drobných minciach doslovne ste tie peniaze museli zbierať. Čiže z toho hľadiska ako nič také, že mimoriadne. Bude to klasický naozaj festival. Dokonca aj účasť sme museli trošku zrezať, aby nebol takýto drahý. Ale čo sme si uvedomili pri prezeraní tých všetkých archívov, filmov o festivale, rôznych príspevkov, umelcov, ktorí sa vystriedali na festivale, že je to tak obrovský materiál, že možno keby sme ten festival ukončili, tak ďalších 5 rokov máme zdroj na to, aby sme nejak využili tieto veci. Len treba vymyslieť dobrý projekt. Na čo sa možno vy osobne najviac tešíte? Teším sa na starých známych. Napríklad aj z akých krajín možno? S kým máte také najlepšie kontakty? Alebo vzťahy počas tých 20 rokov? Z rôznych krajín. Francúzsko, Holandsko, Srbsko, Španielsko, Spojené štáty. Je tých krajín veľa a všade mám takých, že dobrých priateľov naozaj. Ja si myslím, že z toho programu sme spomenuli
teda asi všetko, prípadne ešte niečo, na čo by ste vy chceli pozvať divákov? Nie, určite sú ďalšie veci, ktoré na festivale budú a ktoré sa oplatí vidieť. Ale ja pozývam divákov celkovo, aby prišli do Kultúrparku, aby vychutnali atmosféru tohoto festivalu, ktorý je naozaj originálny a unikátny v Európe a deje sa práve v Košiciach, aby prišli a poznali, o čom je. Aby kľudne prišli do popoludnejších diskusí a večer si sadli do kina a pozreli si filmy, ktoré, povedzme, že v iných kinách neuvidia. To je veľmi dobrá myšlienka. Na záver môžeme ešte spomenúť webovú stránku, ak by ľudí zaujímalo, kde nájdu presný rozpis programu. Tak toto je úder pod pás, lebo naša web stránka tento rok veľmi krýva, ale veríme, že to do takých 2-3 dní bude už aj ten harmonogram a teda program tých filmov, ktoré sa budú premietať, že už bude na web stránke. Myslím, že to je festival.sk prípadne. Áno, veľmi ľahký. O 2 alebo 3 dní to tam už určite teda bude. Na záver, úplný, kedy sa festival začína, v akých priestoroch a dokedy potrvá? Festival začína 18. júna v stredu v priestoroch Kultúrparku v obidvoch sálach, ktoré sú v Kultúrparku. V jednej sále bude premietanie filmov nesúťažných, v druhej premietanie filmov súťažných a pracovné stretnutia. A súbežne začínajú aj filmy v Stairs Century Cinemas. A potrvá do soboty 21. júna. Tak. Záverečným ceremoniálom. Končí záverečným ceremoniálom, hej, o ktorom rozmýšľam, že či nevenujeme divákom nejaké vstupy. Ale to až počas týždňa, možno do bleskovky. Tak ak nás budete pozerať aj v priebehu týždňa, tak budete mať možno možnosť teda získať vstupenky na záverečný ceremoniál. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor a verím, že počas festivalu Zlatý žobrák si príde na svoje každý, tak ako každý rok. A ja verím. Dovidenia. Ďakujeme pekne.